Hľadáš si aj ty nejakú zaujímavú letnú brigádu, poprípade uvažuješ nad zmenou povolania? Ak áno, tak si na tom správnom videu, pretože dnes ti ukážem 5 tých najdivnejších povolaní na celom svete. Niektoré práce môžu byť trochu nudné, ale vedeli by ste si predstaviť, že by ste sa živili ako profesionálny pozorovateľ schnutia farieb? Áno, presne tak. Názov tohto povolania celkom vystihuje, o čo ide, pretože budete platení za to, aby ste sa niekoľko hodín denne pozerali na to, ako schne farba na jednom mieste, takže budete potrebovať extrémnu trpezlivosť. No možno sa práve teraz sami seba pýtate, a na čo by si na to niekto najmal človeka? Odpoveď je pomerne jednoduchá, pretože niektoré firmy sa jednoducho chcú uistiť, že náter, ktorým im idú natrieť celú budovu, sa po pár rokoch nezničí. A z tohoto povolania vyplýva aj otázka dňa, ktorá znie. Dokázali by ste celý mesiac 8 hodín denne pozorovať schnutie farby na jednom mieste, keby vám niekto za mesiac zaplatil 2000 eur? Vaše odpovede píšte dolu do komentárov. Na štvrtej priečke sa umiestnili tzv. Profesionálni truchliči, ktorí sú rozšírení hlavne v Afrike a Ázii. A o čo vlastne ide a čo je ich úlohou? Jednoducho, keď nejaký človek umrie a jeho rodina alebo známi mu chystajú pohreb, najmú si niekoľko profesionálnych truchličov, aby prišli oplakávať jeho pamiatku. No možno sa opäť pýtate, na čo by si niekto najmal takúto službu? Nuž, veľa ľudí v týchto oblastiach berie účasť na pohrebe príbuzných veľmi vážne a veľká účasť ľudí na pohrebe je akýmsi obrazom spoločenského postavenia zosnulého, ale aj jeho rodiny. A tak sa často stáva, že si ľudia najmú takýchto truchličov. Máte aj vyradi zvieratá? Tak by ste sa mohli stať aj vy profesionálnym kačacím babysitterom. O čo vôbec ide? Jednoducho, niektoré veľké hotelové komplexy majú k dispozícii aj nejaké rybníky. A tak si neváhali nájať akýchsi kačacích babysitterov, aby sa starali o kačky a brali ich tak na pravidelné prechádzky naprieč hotelom, aby si ich mohli aj návštevníci z blízka pozrieť. Musíte uznať, že toto je v skutku zaujímavé povolanie. Určite je každému jasné, že skrášľovací biznis je obrovský a takých holičov je pomerne dosť. No počuli ste už niekedy o profesionálnych čističov uší? Áno, presne tak. Toto povolanie, ktoré sa prevádzkuje vlastne iba v Indii, je tam aj pomerne populárne. A o čo ide? Jednoducho, keď idete ráno do práce, môžete sa zastaviť u takéhoto pouličného čističa a nechať si ním vyčistiť vaše uši. Ďalšie zaujímavé povolanie, ktoré vo svete existuje. Schválené, dali by ste si aj vy vyčistiť vaše uši neznámym človekom v strede Rušnej ulice? A na prvej priečke sa umiestnilo povolanie iba pre tie silnejšie žalúdky a jedná sa o profesionálneho testera dezodorantov. Táto práca je pomerne dôležitá a firmy vďaka nej môžu určovať kvalitu a funkčnosť svojich dezodorantov, čo znamená, že za svoju kariéru si prejdete aj cez skúšobné dezodoranty, ktoré vlastne vôbec nefungujú, až po finálne funkčné produkty. Aj preto túto prácu nemôže robiť len tak hocikto a silný žalúdok je priam nutnosťou. Chceli by ste aj vy pokračovanie tohto videa, kde by sme sa spolu pozerali na top 5 najlepších letných brigád? Ak áno, tak určite nezabudnite lajkovať toto video a taktiež sa prihláste k odberu tohto kanálu, aby ste neprišli o pokračovanie tohto videa. No na dnes je to už všetko, ja vám už iba prajem pekný zvyšok dňa, váš Otomo.